upravená strava. I need the number of the bike, because I lost it yesterday. Že sa trošku kontrolujete, dá sa to všetko aj na veľmi vrcholovej úrovni. To je tak, že je profesionálny tým. Áno, áno, je to tým z Ameriky Pro. Austrálsky jazdec Bill Hemmich. 112 Sam Brand. 113 Luka Tuš. No a teraz prichádza trojca Talianov Umberto Poli, Antonio Boga a Filippo Ridolfo. Thank you very much, guys. Good luck. Držíme im samozrejme palce. A ja si myslím, že môžeme ísť na to, Roman. Sorry, if I Pierre Babet Cycling. No a ako prvý poprosím Petra Sagana, ten ma ešte také povinnosti podpisoval. Ja som hovoril, že neobjete nikoho, pokiaľ má chvíľočku času. Jo. Takže dám sa ďu. Peter prichádza podpisovať prezenčné tablo. Svojím podpisom potvrdzuje, že nastupuje na štart do ďalšej etapy 68. ročníka. Pamätáme si ten finál. Celkovo, a odnášal si žltý dres. Ďaká. Celkového víťaza. Dres to je trošku ťažšie. A začíname. Peter Sagan! Týmu Pierre Babet! Peter Sagan, štátor číslo 45. 141 potrebujeme číslo na bike. Lebo toto je na hrade. 42 Tomáš Kalojino. To som písal do skupiny, ale... 43 Andrej Iška. Ešte smieje. Už samozrejme nie sú niektorí. Ale máme tam aj ďalší. 44 Tomáš Novák. 46 Duša Horavec. 47 Pozerám. 47 Daniel Vysočan. A Peter Sagan momentálne pri mikrofóne. Peter, včerajšia etapa bola ťažká, my sme na štarte pred, na prezentáciu trošku zanovali. Ja prídu sa sem vyzvihnúť, ale to kde? Áno, príde sem. Ďakujem. Vieme, kde to, ako to je. A cyklistika je ťažká, tvrdá. Peter, ten včerajšok, chcem sa k nemu trošku vrátiť. My sme s Janom Stejskalom debatovali.